Tak myslím si, že sme videli veľmi dobré stretnutie. Chýbali tomu len góly, pretože v prvom polčase mala väčšie šance Dunajská Streda. My zase v druhom polčase, takže tá spravodlivá, tá remíza je asi spravodlivá. Ja musím pochváliť našich chalanov za to, že mali sme tretí zápas v týždni a zvládli sme to veľmi dobre. Musíme si uvedomiť, že dneska v mužstve hrali dvaja 18-roční chalani a dvaja 19-roční chalani, takže sme hrali s veľmi mladým mužstvom a mňa milo prekvapili. Pre nich to bola prvá taká skúsenosť hrať na takomto peknom štadióne a pre toľkým v takej atmosfére. Takže ja chalanov môžem za výkon pochváliť. Zlepšili sme aj herný prejav, čo je pre nás veľmi pozitívne a táto remíza je motivujúca do ďalšej práce. Teraz si trošku oddychneme a máme pred sebou Slovan a naša koncentrácia a pozornosť smeruje už k Slovanu. I think the first half we was much the better team and so we are very disappointed that we not win the first half with 1-2 or 3-0. We must kill them in the first half. We have many chances once again. I think 5 or 6 chances. So, and the defense was very good in the first half. In the second half was a little bit transition match and a little bit counter-attack match. And this, in the second half, the draw is okay. But if you say first half and second half, I think is 2 times 45 minutes. We was a better team and we must have here the 3 points. And so we are disappointed because we play a very good pressing style all the time. I think in the last minutes, our Martin, keeper number one, saved us the point in the last 5-6 minutes. But from the whole 90 minutes, we was a better team, so we are disappointed only for this 1 point. Thank you. Takže v prvom polčase. Po prvom polčase sme boli určite lepší a škoda, že sme ho nevyhrali 2-3-0. Mali sme tam možnosť, aby sme súpera prizabili. Už v prvom polčase mali sme asi 5-6 šanci. Aj v defenzíve to bolo z našej strany dobre. Čo sa týka druhého polčasu, tam to bolo skôr taký futbal o prechode, protiútok na jednej strane, na druhej strane. Takže za druhý polčas je tá remíza v poriadku, ale ak zoberieme obidva polčasy tých 2x45 minút, tak my sme boli lepší a mali sme získať tie 3 body. Dobrý pressing sme dnes ukázali. Samozrejme, ten záver, videli sme tam náš prvý brankár Martin Jedlička, chytil nejaké šance, tak to bolo dôležité. Ale po tom celom priebehu sme sklamaní za tú remízu.